Nedarí sa vám a prežívate ťažké obdobie? No tak si pozrite príbeh istej Joanne. Stavím sa, že ju poznáte. Joanne to nemala v živote ľahké. Najprv bola sekretárka, potom nezamestnaná. Podpora jej nestačila ani na normálne ubytovanie. Mama jej zomrela po 10 rokoch náročnej choroby. Prvé dieťa potratila, keď sa jej narodila prvá dcéra, manžel sa s ňou rozviedol. Začala písať detskú knihu, ale ten žáner vtedy moc nešiel, takže nevedela nájsť vydavateľa. 12 ju odmietli, až ten 13 to zobral. Ale musela si zmeniť meno, lebo ženské autorky dobre nepredávali. Joanne Kathleen Rowlingová vydala prvého Harryho Pottera Kameň mudrcov po 7 rokoch písania. Stal sa bestsellerom, preložili ho do 80 jazykov, 600 miliónov kópií predala. Je z nej miliardárka. Takže ak aj vás všetci odmietajú, no hlavu hore. Začnite písať, tvoriť a možno ten najbližší pokus bude práve váš 13. vydavateľ. A ak chcete ísť s kratkou, tak vás všetko potrebuje naučiť ten najznámejší slovenský spisovateľ Daniel Hevier. Dámy a páni, spúšťame práve vlastný spoločný kurz tvoripisu. Prihláste sa.